Ja mam nos nedavý, musím sa rkevlať. Dali vaca, soko de viene con la mattina. Con la ravalía ma. Ale čo ste? Nie ste cigáni, nahrávajte ho. Čo nie ste cigáni, nahrávajte ho. Coyares, va Santiago. Demi, stoj, nenahrávajte ho. Nenahrávajte ho. Ľudia, aby ste umreli. Čo tam tebe? Sekalis? Te nadikovím, keď opársite, keď je schodom. Kde sa na to rozbije? Ľudia moji, prehral som teraz úkol, teraz vám ukážem originál Rosaldo Kotomelec. Ne, nevieš, ako to Kotomelec, Baran? Nie, to nie. Stoj, Kabuko, najmä to. Ľudia, ukáž vám Kotomelec. To není Kotomelec. To neplatí, to není Kotomelec, Rosaldo. Ale to neplatí, ale vážne to nie je Kotomelec. Hej, práve je to Kotomelec. More, keď to neurobíš, dostaneš blok naozaj. To čo bolo, neviem. Rosaldo, ale naozaj. Veľmi úkoly. Hej, odpustíš mu to, alebo musí spraviť? Nie, musí spraviť. Dobre, poďte. Tak 1000 kampov poslali ľudí, čo? Jak sa to robí? Čo ja to neviem robiť. Ja nie som taký frajer ako ty. Hej, musíš. No otoč kameru, som nevidel nič. A môže zozadu? Zozadu môže. Tak čo zadu? Ale proste... Dozadu, víš? Na zem a takú... Na zem nie, normálne na posteľ, to je tvrdé zem. Dobre, jak chcete, ale aby bolo, že... Ale bol tej kamera, musím... Možno spredu, Brašku. Spredu. Ne, tam. Tam, ne. No demár. Okolo popäťošej rozsýtal. Hej, toto si Okolo nemal. popäťošej rozsýtal. Toto si nemal. No čáčes. No drža. Rozbije mi posteľ. Ale daj to Kotromelecu. Ale stačí, ne? OK. Dal som to na pána, no tak čo chceš? Nabukovu pasneš. Dal som to na pána. Áno, si král.